Poďme sa ponoriť do klasického ruského príbehu. Ako sa z jedného, povedzme si úprimne, rozmaznaného šľachtického syna stane skutočný muž uprostred brutálneho a krvavého povstania? Viete, toto je tá kľúčová otázka, ktorú si Puškin kladie v úvode svojej Kapitánovej céry. Je to román, ktorý naozaj do hĺbky skúma, čo znamená česť, povinnosť a prvá láska, keď sa okolo vás rúca celý svet. A presne tu sa to všetko začína. Touto jednou vetou, otcovskou radou. Je to vlastne také prísne varovanie, ktoré mladý Piotr Gryňov dostáva na cestu, keď odchádza z domu. Ale pozor, toto nie je len nejaké príslovie. Toto je morálny kompas, ktorý bude Piotra navigovať a formovať každé jedno jeho rozhodnutie v tom drsnom svete, ktorý ho čaká. Takže kto je vlastne náš hlavný hrdina? No, zoznámte sa s Piotrom Gryňovom. Je to 16-ročný šľachtic, ktorý doteraz žil taký, viete, bezstarostný život v bavlnke. Absolútne netuší, že jeho idylický svet sa už o malú chvíľu obráti úplne na ruby. No a tu vidíme ten obrovský, priam priepastný rozdiel medzi tým, čo si predstavuje Piotr a aká je realita. Na jednej strane je jeho sen, vojenská služba plná večiarkov, lesku a slobody v Petrohrade, a na druhej strane nekompromisný plán jeho otca. Ten ho bez myhnutia oka pošle do zabudnutej pevnosti, kde si na hranici stepy. Pre Piotra je to samozrejme koniec sveta, ale pre náš príbeh je to ten moment, ktorý všetko odštartuje. A tá prvá ochutnávka slobody dopadne, katastrofálne. V Simbírsku sa Piotr nechá veľmi ľahko zlákať jedným starším dôstojníkom, opije sa, prehrá v biliarde obrovskú sumu peňazí a čo je najhoršie, aby ten dlh zaplatil, zachová sa neuveriteľne kruto k svojmu vernému sluhovi Savelíčovi. Je to jeho úplne prvá a poriadne tvrdá lekcia o tom, aké následky má nezodpovednosť. Dobre, takže po tomto naozaj nepríjemnom začiatku pokračuje Piotrova cesta na hranicu. A práve táto cesta je poznačená dvoma úplne osudovými stretnutiami, ktoré, a to nie je prehnané, navždy zmenia jeho život. Len si to skúste predstaviť. Rozľahlá, nekonečná step a z ničoho nič sa strhne absolútne desivá snehová búrka, ktorej miestni hovoria chujava. Piotrov koč je zrazu úplne stratený v snehovom pekle, kde fujavica a tma stierajú akýkoľvek rozdiel medzi nebom a zemou. Sú v koncoch. A presne v tejto zúfalej situácii, keď už strácajú všetku nádej, sa z tej búrky zrazu vynorí neznámy muž. Je síce oblečený jednoducho, ale jeho neuveriteľne ostré zmysly a taká zvláštna sebadôvera sú ich jedinou šancou na záchranu. Kto je preboha tento chlap, ktorý dokáže cítiť dym dediny na míle ďaleko? Kým sa predierajú tou fujavicou, Piotr na chvíľu zaspí a má tento naozaj desivý, ale zároveň prorocký sen. Čo to má znamenať? Ten sen nepredznamenáva len budúce násilie a krviprelievanie, ale aj akési zvláštne, takmer rodinné puto s týmto tajomným sedliakom. Je to skrátka geniálna predzvesť toho, čo ešte len príde. Keď sa konečne dostanú do bezpečia, Piotr sa rozhodne, že toho sprievodcu musí odmeniť. A napriek tomu, že jeho praktický sluha Savelíč zúrivo protestuje, Piotr mu daruje svoj vlastný zajačí kožuch. A práve toto gesto, táto zdanlivo malá vec, sa neskôr ukáže ako absolútne kľúčová. Bude mať obrovské nečakané následky. Piotr konečne dorazí do cieľa, do Belogorskej pevnosti, ale nečaká ho žiadna impozantná citadela, skôr taká malá dedinka s drevenou ohradou. A presne tu, na tomto zabudnutom mieste, ho čaká úplne nový svet plný priateľov, ale aj nepriateľov. A tu sa zoznamujeme s kľúčovými postavami, ktoré budú formovať Piotrov osud. Na jednej strane je tu rodina veliteľa Mironova, sú to jednoduchí, ale dobrí a čestní ľudia. A proti ním stojí Alexej Švabrin, vzdelaný, inteligentný, no zároveň cynický a nebezpečný. A Piotrov nový život sa bude odohrávať presne medzi týmito dvoma pólmi. Konflikt na seba nenechá dlho čakať, to je jasné. Keď sa Piotr zaľúbi do Máše, kapitánovej dcéry, a napíše jej ľúbosnú báseň, urobí chybu a ukáže ju Švabrinovi. Jeho odpoveď? No je krutá, vulgárna a urážlivá. Týmito slovami Švabrin priamo zaútočí nielen na Mášinu česť, ale aj na Piotrovú povinnosť ju brániť. Musíme si uvedomiť, že v 18. storočí bola takáto urážka jednoducho neodpustiteľná. Česť, to bolo všetko. Takže jediným možným riešením bol súboj. Piotr teda vyzve Švabrina a hoci je menej skúsený, bojuje naozaj statočne.
V rozhodujúcej chvíli ho však vyruší príchod sluhy a Švabrin túto chvíľu nepozornosti využije a vážne ho zraní. Piotr sa zo zranenia zotavuje a počas tejto doby sa s Mášou ešte viac zblížia, vyzná jej lásku, ona jeho city opetuje a zdá sa, že všetko speje k šťastnému koncu. Ale v tom prichádza rana z jasného neba, úplne neprekonateľná prekážka. Piotr, naivný a plný nádeje, napíše otcovi list, v ktorom ho prosí o požehnanie k svadbe. Odpoveď je zdrvujúca. Otec, ktorý sa nejakým spôsobom dozvedel o súboji, žiadosť nielenže rázne odmieta, ale ešte sa mu aj vyhráža, že ho prevelí niekam ďaleko, aby mu tá pochabosť vyšumela z hlavy. A toto je ten emocionálny vrchol celého príbehu. Máša, hoci Piotra úprimne miluje, je neoblomná. Jej rozhodnutie je hlboko zakorenené v tradícii a úcte. Proste verí, že manželstvo bez rodičovského požehnania nemôže byť a ani nebude šťastné. A tak sa ich láska ocitá v slepej uličke. A presne v momente, keď sa Piotr prepadá do zúfalstva zo stratenej lásky, za múrmi tej malej pevnosti sa rodí oveľa väčšia hrozba. Hrozba, ktorá čoskoro zasiahne životy úplne všetkých. Napätie by sa dalo krájať. Veliteľ pevnosti dostáva dôverný, zapečatený list od generála. Jeho obsah okamžite vyvolá medzi dôstojníkmi poplach a obrovské znepokojenie. Ten list odhaľuje desivú pravdu. Chlap menom Jemelian Pugačov, ktorý sa vydáva za mŕtvého cára Petra III., vedie masívne povstanie. Jeho armáda rebelov ničí jednu pevnosť za druhou a nezadržateľne sa valí priamo na nich. Takže Piotr Gryňov teraz stojí pred dvoma obrovskými výzvami. Na jednej strane má zlomené srdce a na druhej strane sa blíži historická katastrofa. Ako si poradí v tejto búrke, kde bude musieť brániť nielen svoju pevnosť, ale aj svoju česť a ženu, ktorú miluje? No to ukážu až následujúce udalosti.